Skúška. Je ma počuť? Čo? Ja neviem. Budem kričať, ne? Hej, dobre. Tak, koniec pauzy. Ako vravel Vlado, ja som zrobil tú čítačku, aby som tu dotiahol tieto dve slovenské hviezdy, Vlada Šimka a Mirku Abelovu. Ale keďže som vedel, že nikto ich nepozná, tak že som sa zaradil do programu tiež, pretože kvôli mne ste tu všetci prišli samozrejme. Tak aby som vás potešil, tak vám tiež niečo prečítam. Ja som Maťo. Som si vybral samé pecky. Moju zbierku si nemôžete kúpiť, pretože žiadna neexistuje, ale tie veci si môžete nájsť na Písmaku, teda Písmak.cz. A tam ľudia dávajú rôzne veci, proste svoje, neviem, básne alebo prózu a ostatní ľudia im tam dávajú tipy. To je niečo ako lajky, hej, keď sa to niekomu páči, tak dá proste tip. A takže na úvod som si vybral takú vec, ktorá mala najviac tipov. Hej. Takže je určite dobrá. November. Niekedy by som chcel prísť na to, prečo rozkmitám struny vždy len na rozladenej gitare. Niekedy mám chuť neísť do sprchy, neumyť si zuby a takto sa vybrať medzi ľudí. A niekedy by som proste najradšej vypol svetlo, otvoril ústa a čakal, až mi nasneží do každej bunky v tele. Nové mestá. Vždy, keď sa presťahujem do nového mesta, postavím tam mrakodrapy. Už je preč doba vyčnievania zradu. Ostatné na teba dorástli. A to stojíš na podstavci. Opustené mrakodrapy nikto nezbúra, časom len chátrajú. Biele šnúrky. Vietor mi praská v ušiach a tebe sfukuje kvapky z vlasov a na hlave ti zanechal vatu. Máš na ňu nervy a ja ťa márne prehováram, že je cukrová. Mám strašne rád sladké. Asi ešte dám čokoládu a budem zabúdať, že viac ako kto som, ťa zaujíma, kto nie som. Vlado Šimek povedal, že píšem len samé také tie proste o dievčatách, hej, a takéto. A ja musím na svoju obhajobu povedať, že má pravdu a preto budem v tomto trende pokračovať. Va te faire en couleur. Niekedy ťa neznášam, keď húliš, ty feťačka. Niekedy ťa milujem, keď fetujem tvoje vlasy. Voňajú letným dažďom. Keď padá, myslím na nich a na tvoje tričko, pruhované, čierno-biele. Mám ťa v pľucach, keď prechádzam cez prechod. A znova naraz. Neznášam ťa, lebo si ako ja. Žiarlim. 1, 2, 3, IQ vysoký nadpriemer a naivita 5-ročného decka. Nie som chodec. Zrejme sa budem opakovať, ale ťa milujem. Celú, úplne, bez nadhľadu. Tak, stále v tom istom trende. Hej. Chaos. Od narodenia som prišiel o viac kamarátov, ako si našiel. A teraz nemám na mysli produkty vied, ale môžeme ostať kamaráti. Ani tých, čo si to o sebe myslia. A o mne. Mám v piči. Zametám s ľuďmi, nevadí. Díky. Mraky padajú na Čergov. Podvečer je teplejší.
než obyčajne a Prešov tichší. Keby si nebola z mesta, možno by som k tebe trafil aj na prvýkrát. Si tichšia, než obyčajne bývaš. Hľadaš obzor, tú hranicu medzi lampami a hviezdami. Ser na to, veď ja od teba tiež nechcem nič, len právo na zlyhanie. Dažďovky. Presne. Presne. Čo? Dažďovky? Žižali. Keby ste nerozumeli, pýtajte sa kľudne. Preložím. Mám to celé po česky prečítať? Hej? Dávaj, no. Eďke to három. Ja to budem simultáne prekladať, hej? Nie, najprv dám česky a potom pre Slovákov ešte raz. U mne je to tak. Abych nestoupil do kaluže, kráčím po obrubníku. Môžete mi pomôcť niekto? A som v koncoch. Budem si našepkávať. Jak je očape po česky? Ja nevím. Dobre. Tak ja to dám po slovensky, hej. Obřečkuje? Kráčam po obrubníku a auto mi očape celé nohavice. Za 3. križovatkou ulice miznú, stretávam ťa v tisícoch rozhovorov. V podstate ti rozumiem. Musíš predsa nejak vyplniť ten čas medzi narodením a smrťou. Lenže nakoniec to vždy dopadne tak, že sám posledný ostávam verný ideálom, za ktoré som nikdy nebojoval. Neeuklejdovskej geometrie. Odkedy som ťa spoznal, kreslím čiary všetkých našich ciest. Som rád, že som stretol niekoho, kto má rovnaký smer. Je ľahké porozumieť. Zbytočné sú také mapy, kde všade sme boli a tak. Aby sa naše čiary mohli preťať, musíme ísť každý iným smerom. Hľadám pre nás kladne zakrivené priestory. Je tak ľahké porozumieť neeuklejdovským geometriám. Dobre. Druhá planéta. V opustenej stanici na orbite Venuše mi rozprávaš o svojich snoch a ja o nočných morách. Z nebula buď vidno nebude. Spomíname na knihy, ktoré sme nikdy nečítali. A na meno spisovateľa, čo nás písal, už nie. Nevšimol som si, že tvoje ponožky ti ladia s nechtami na nohách. Snaď mi to odpustíš? A potom ťa naučím, ako odlíšiť Venušu od hviezd. Ráno. Bývam jedno poschodie nad podzemím, ale mám problém. Nemusím veľa jesť, aby som sa presítil. Je mi zlé, samé mäso, ľudské mäso, biele mäso, je to ako púšťať si rýchlo pesničky z rána. Mäso, mäso, mäso. Dobrý deň. Narodila sa v meste duchov, spoločnosť jej robili len asfaltové mačky, ktoré sa sem tam myhli pod olovenou oblohou. Potom jej vysvetľovali, že po zotmení sa už nezdraví dobrý deň. A ona im vysvetľovala, že deň má predsa 24 hodín, ktoré sa sem tam myhli pod olovenou oblohou, sa nedá dýchať. Niektorým ľuďom proste nevysvetlíš. Tak predsa som sa vzdialil od tých takých obavách. Takže zase obavách. Zvyk. Máme zvyk zamieňať názvy miest za mená ľudí. A ja nechcem prísť o ten pocit, vrácať sa do svojho. Kde idú ročné obdobia v poradí jeseň, zima, jeseň,
Pomaly si zvykám, zohrievam vankúš, žerem plastové fľaše, pozerám do zrkadla. Chvíľu som sa namiesto toho skúsil cez sklo a cítil som sa nesvoj. Pomaly si zvykám na to provizorné prevedenie, síce ani potom to nebude lepšie. Ešte mám tu jednu, to ma sám čo brat Dažďoviek inšpiroval. Teda akože, nemám ju tu napísanú, ale ako, jak vravel o tej, čo si ho vymazala z Facebooku, dala head z Facebooku teda, tak ja mám jednu takej, ktorú som si ani, nedostal sa ani k tomu, že by som si ju pridal na Facebooku. Takže... Ale bude to z pamäti, takže poprosím chvíľu trpezlivosti, než si spomeniem. Ešte predtým. Volá sa Babiky. Panenky, hej? Aby sme si rozumeli. Skoro by som zabudol, že existujú bábiky, kým som ťa nezbadal na Facebooku. Do piky. A veď nie je to tak dávno, čo ty sama. Tak poď sa so mnou hrať. No, si všimli, to som sa pokusil aj rímovať. Ináč to nerobím. No a budem končiť takými 3 novými. Občas by som fakt chcel vedieť. Moja mikina na tebe vyzerá sakra dobre. Ešte viac. Keď nám dojdu slova, vypnú lampy. Občas som fakt zvedavý, koľko toho ešte znesieš. Vždy, keď ťa stretnem, mi to pripomenieš, že ešte stále dýcham, žijem. Sice nenaplno, len tak na poli, ale nevzdávam to. August. To je, sa tom hovorí o Ponči, to je taká prešovská krčma. Keď ste tam neboli, tak určite tam zajdite. To je dôvod, prečo ísť do Prešova. Nie. Každé leto je trochu iné. Každý koniec je viac menej rovnaký. V tej istej krčme, ako keď sme mali 16, to isté pivo, trochu iní ľudia, úplne iné reči. Teraz si môžeš dať české pivo, turecký kebab a tie farby. Všetko je nejaké pestré, farebnejšie. Tvoje mesto je jak omaľovánka. Sám si doplníš vlastnú farbu podľa toho, jak sa cítiš. Červená, žltá, modrá, oranžová. Tvoj svet je omaľovánka. Sám si doplníš vlastnú farbu podľa toho, jak sa cítiš. Modrá, zelená, sivá. No, a posledná, venovaná, teraz neviem, že či Vladovi, alebo všetkým ženám tu. Volá sa Pretože najlepšia slovenská poetka je Vlado Šimek v sukni. Vlado robí čítačky. Raz zavolal samých chlapov na svoju čítačku a stal sa z neho hneď misogyn. Veď ženy predsa majú právo byť zastúpené na každej čítačke. Veď ženská poézia je rovnako dobrá ako mužská. Témy, o ktorých píšu, problémy, čo ich trápia, sú rovnako dôležité a treba ich brať vážne. Tak si dávam bacha. Nechcem byť ako Vlado Šimek. V mojom ročníku je 10 dievčat a na jedného chlapca. Zrušme tento nepomer. Zaveďme kvóty. By som kričal, ak by som dievčatá naozaj nemal rád. Díky. Ale